Och, nechcem si na to spomínať. Matka! Si to pamätám, som z toho spadla, keď som bol malý. Povedala, že sa chce s mojím otcom rozísť. Keď si to dobre pamätám, spadla z toho. Povedala mi, že keď budem veľký, tak budem sa súžať. No a ja teraz idem. Tu moja mamka povedala, že tak budem veľký, budem sa púšťať. No a ona išla zase, usmiala sa na mňa a zakývla mi. A potom začala plakať. Spadla z toho tam a potom bolo tu koniec. No a ja som odpadol a už teraz si nepamätám. A naposledy som ju videl v tomto videu tu. Tak mi zakývala. Videli ste? Toto bolo veľmi krásne, ale už tu nie. Ja už mám 13 rokov, som už veľký a už som ju nevidel 8 rokov. A za 8 rokov som ju videl. Takže to bol skvelý príbeh. Dovidenia, dajte like, odber a pekný deň.